v pásme, ešte pol minúta ich presilovky. Plekanec, krížna prihrávka, ktorú zachytil Hanzuš a posúva dopredu Šatana. Šatan v samostatnom nájazde, Miro Šatan. Gól! Gól! Poslabený gól Mira Šatana, druhý v zápase. Na začiatku tretej tretiny vedieme 2-1 nad Českom. Super Miro Šatan a jeho štvrtý gól na majstrovstvách, celkovo 80. reprezentačný. Perfektná robota Michala Hanzuša. Perfektne postavenou hokejkou Mišo Hanzuš do stredu ihriska vypichol puk. Vidíme, ešte obranca úplne zbytočne sa vrhol do tej prihrávky. Mišo to postrehol, ten takou žabkou ponad hráča vysunul Mira Šatana. Aj takto poznáme jeho zakončenie, jeho blafáky. A toto je jedna z odpovedí, ako pomôcť 5 obráncom